Tak. Pokračujeme ďalej v pušovaní Starnovy. Tak sa... Aha, môžeme spúšovať, no. Tak, dúfam, že teraz sa nám to už podarí. Toto je kebyže časť druhá. Prvú som to vypušoval len po 6 trofejí. A teraz už by som ho chcel pušnúť na Prestige, ale ešte furt nad tým rozmýšľam, že možno tu budú 3 party. Uvidím, jak sa mi dneska bude chcieť. Ako budem mať tu teraz náladu. No. Tak. Ale vedel som aj, že za 5 lajkov kľudne môžu byť aj, že 5 odoberateľia, tak som hovoril, že natočím video, pri ktorom mi dáte do komentárov, napíšete, akého brawlera mám pušnúť. Keď ho budem mať, no tak ho pušnem. A keď ho nebudem mať, no tak ho nepušnem. Píšte dole. Keď vy nebudete vyberať, no tak ja si vyberám sám svojho brawlera, akého budem chcieť pušnúť. Aj kebyže to dáte niekoho, ktorý nemá, že Prestige, no, to mám na ním, že nemá žiadnu Prestige, tak ho vypušujem prvé jednu Prestige a potom ho pušnem na Prestige 2, tak kľudne potom ďalej môžeme robiť nejaké tie pokračovanie, že pušneme i Prestige 3 a tak. To video, v ktorom dám, že Prestige 2, no tak môžete napísať buď tu do komentáru, alebo do toho videa, čo som už vydával. Prvá časť, čo tam bola. Teraz som celý týždeň doma. Takže, tak. Som chovaný. Dneska ešte furt len pondelok i teraz som vydal 2 videá. Keď toto tu ešte vydám, budem mať už 2 videá, 2 shorty a som kaput teraz lebo mi dalo Bibi. No. Tu máte kód, niektorí, ktorí by ste si chceli zahrať niekedy. No. Idem späť do hry. Som tam vydával, viem, že teraz bolo jedno video, že starí brawlery, no tak tam bol tento. Medzi starými som tam dal, že Shelly, Colt, Anita a medzi tými novými tak tam bola Starnová, Kazan a ešte neviem, jak sa volá to ten posledný. Neviem, teraz si nevzpomeniem. Ukážem rovno, jak sa vrátim z hry do lobbyčka. Asi ma tam rýchlo pošle toto šelina. OK, bam. No a ako sa máte v škole? Po niektorí. Som nechcel, ale som chcel dať ju. No, tak to asi nie, no tak to nic.
Juj, tá malá otravná myš, ona mi už tak leze na nervy. No dobre, kaputu, dobre. Good. Ešte detebúľ. To asi ťažko tymovať, nechce sa mi. Chcem tu mať čím skôr za sebou. No už máme na golde. Fú. OK, 1000 blingov for free, tak to beriem. Idem ešte ďalej hrať. Napíšte, aký ste mali dneska deň, tí, čo ste boli v škole, že či mali ste nejaké testy alebo skúšania. Nenávidím ani testy, ani skúšania. Niektorí tu z vás podľa mňa, že už ste i na strednej. Ale pochybujem, že ma niekto taký staršie sledoval. Že mal u mňa odber. No. Enope. Joj, nás zabili. La. Za 5 lajkov aj za 5 odberov to takto urobím, že vydám toto video, že s 2 prestížmi vypúšem nejakého brawlera. Napíšte úplne, že hociakého, keď budem mať, no tak ho púšnem. Som v tej prvej sérii, tak tam som vám aj ukazovala brawlerov, ktorých mám. Takže si môžete vybrať. Ale prosím, nešeli. Lebo za šelinou to asi bude púšnuť celkom ťažké. Ale by som sa na tým potrapil, ale podľa mňa by som to aj mohol dať. Niektorí ľudia takto majú. Poď ty Cordelius, keď si sa tu ukázal. Showdowny. You know we grind. Dobre, nice. Tak, hru máme už za sebou. To je dobré. Hej, som chcel toho brawlera. On bol tu... toho Siriusa. Presne som tam dal. Že starnova kazna Sirius, tak lebo oni takedy neboli. No, 770 trofí. Ešte pár hier. Potom neviem, koho by som mohol pušnúť. Ale znova len na Prestige 1, tak niekoho... Neviem. Rozmýšľam i nad Bibi. Alebo s Tulom. Hej.
Proste vám všetkým ďakujem za odbery. Tí, čo ste tu. No už máme 10 minútové video. No možno toto bude celkom dlhšie než to prvé. Tak, lebo sa snažím pušnúť viac trofí než v prvej časti. To lebo v prvej časti som pušol len 600 niečo trofí. A medzi tým som ešte ich hral len ja. Že netočil som videa. Takže tak, no a... Kaput. No okej, teraz už mám viac vecí. Keď to tak pôjde jak doteraz, no tak to bude bomba. Potom môžem dávať i nejaké tie videá, že proste budem hrať so sestrnicou, alebo také niečo podobné. A kedy by som urobili Pokémon opening. Ale zatiaľ to som nič z toho, že by som niečo naplánoval. Ale ešte to aj môžete si dať u mňa follow na TikToku. Jakub Pavlišin alebo Jakub Pavlin by vám malo vyhľadať. Tam máte tie ďalšie veci, prípadne na TikToku, kto je na prvom. Ja som na treťom. Čo? Tak počkaj, mi zaradili asi zlé miesto, ne? Dúfam. Idem kúknúť, že koľko, že to má 12 minútové video. Takže toto asi bude na dlho, no. Tak mu treba, ale mne tak netreba. Už máme pomaly, už máme 800 trofí. Tú hru podľa mňa možno i vyhrám. Pri tú hru skončím 3., 2. alebo 1. miesto. Inšie ne. Hodne zrazu na to zabije taký CPK a skončím že na 10. mieste. To by som bol kúkt. No čo hovorím. Ale Leonko, tak nič. Sa treba viac snažiť. Troška života do toho umierania. No, ty vole. Tak ona mi dala. Žiadny sek. Uj. Poď, buď kaput. Edgar, však skap. No poď. Poď, Edgarik, poď. To teraz už nesieš taký frajer, čo? Fuj. On sa dostal na ne vyskočil. Bam, no tak poďme, ne. No, tak však.
Pohodne, však poď. No vidíš, 8 powerov už by som bol. Good. 805 trofí. Kebyže to tak išlo, že každú hru prvé miesto, tak to by bola bomba. Pecka, zuby do vrecka. Bomba, pecka, zuby do vrecka. Joj. Akože už sa mi to nechce hrať teraz. So Starnovou. Není ho zase až tak ľahké pušnúť, jak som čakal, že to bude. Som čakal, že to všetko bude v jednom videi. Tak, že mám urobiť, že jedno video z toho, tak sa nedočkáme. By som to točil, že 3 dní. Však to nefunkční. Pokapali by ste všetky bodajmy. Nie, toto ako nevy. Nie. To bolo len tak. To bolo len tak z lásky pre týchto tu hráčov, sráčov. O kurde. A to spajky, čakať na mňa. O kurde. O kurde. On tak nic. No presne 800 trofí. GG. Čo v tom musí byť až taký ťažký. Som čakal, že to bude raz, dva. Až teraz, jak som už ju pušoval ďalej, no tak už som to zistil, že to je ťažký. Nie, proste je to ťažké s ňou. Pušnúť to. I cez to, že aký je to proste brawler. Ja by som dal nejaké videa spolu so sestrnicou, ale bol aj s bratrancom. S ktorým som úplne začínal hrať. Mne môj prvý účet odišiel. Tak lebo to som mal na tablete a som pušoval Brawl Stars, proste, tam neviem koho. Proste som pušoval v pravolku niekoho a z ničoho nič. Ráno sa zobudím aj proste a kúdnem na tablet, zapnem Brawl a mám celú účet. Úplne, že som si všetko musel robiť na novo, meno i to tam veci ďalej, no. Nechcete to zažiť, proste jeden večer sa snažíte úplne vypušovať a na druhý deň už nemáte účet, no. Tak to takedy býva. Akože fakt, že strašne ma to štve. Ale no, teraz mám nový účet na mobile, takže sa nesťažujem. Ja všetko boli. Chrbát, nohy, všetko. No tak poď, Spike, no poď. No tak poď, ne? Poď. Akože nebudem nič. Hovorte, to by ma skoro zabil. Nie, Kito, nie, 9. 9. No. Tak. No. Tak, toto je aj druhý part. Som sa rozhodol, že bude i tretí. Takže píšte dole do komentárov, jaké ďalšie problémy mám vypušovať. A potom natočím ešte party. Tak sa majte. Čaute.